drž. Tak teraz som zvedavý. A inak toto som ani ja nevedel, pretože moje deti už sú veľké a je to po väčšine pre malé deti, alebo teda milujú to malé deti. Hovoríme o ovocnej koži. Aha. A Ježiš, Eleonora Litvinenko je výrobkyňa ovocnej kože. A to je takéto veľké, ja to milujem. A to nám Eleonora pravdepodobne aj prinesla, uvidíme to. Ovocná koža. No, jasné. A aj suchá v tomto prípade. To aj vy dostanete. Jej, dobre, sa si myslím. Tam si z toho robiť nejakú peňaženku. Potom to odovzdáme. Áno. Ale to som chcel vidieť, že ako to vyzerá vo výsledku. Koľko sa to na mňa napadlo? Mne to Miško kupuje. Že tak to už vyzerá, ale predtým ovoce treba rozmixovať a sa vyrába z hocijakého ovocia. Napríklad je to jablková pastila, aj vy to budete mať jablkovú, ale pre svojich domácich, pre svoje dieťa vyrábam aj kiwi banán, aj hruška jablko. Dá sa to a robiť. A pre naše deti prečo ste nevyrobili? Nemala som. No, a dá sa to vyrobiť z hocijakého ovocia, len niekedy je také špecifická, napríklad marhula, že ju nemôžete len tak vysušiť. Ju treba zmiešať s jablkom, pretože marhula sama od seba popraská. Aha. A jablčko obsahuje ten pektín, čo tak veľmi pekne zahustí to. Je pravdepodobné, že, ja neviem, vy ste tu študovali na vysokej škole, teda aby sme sa dostali aj k tomu, že ako vy ste prišli na Slovensko. Obyčajne to tak býva, že Slováci sú fešní chlapci, tak ste tu zostali. A študovali ste ruštinu, taliančinu. Ruštinu, taliančinu. Je dosť možné, že bude z vás profesorka týchto jazykov, tlmočníčka, prekladateľka, alebo výrobkyňa kože, ovocnej? Neviem. Ja ako si myslím, že na trhu je málo, kde sa dá to kúpiť, pretože na Slovensku málo ľudí o tom vie a málo kto to vyrába. Takže, ale tie, čo majú malé deti alebo majú nejaké choroby, cukrovku, tak je to pre nich veľmi dobrá vec. Oni nahradia tým cukor a nejaké sladkosti. Takže vy ste začali s tým, že pre svoje vlastné dieťa? Áno, pre a potom... svoje dieťa. A potom už začali sa zaujímať a ja, že no dobro, ochutnajte, a keď to ochutnali, už to chceli. Aj pre svoje dieťa, aj pre seba. Je to prírodný cukor? Nie je to áno, pre tam deti? Nepridávam nič. Žiadny cukor, žiadne farbíva, nič. Je tam čisté rozmixované ovocie a usušené. Ideálna pochuťka pre ideálne, hej. A toto vyrába Eleonora Litvinenko, náš tretí host. Ďakujeme, Eli, veľmi pekne. Bravo. Prišla s kožou na trh.